Vítaj v mojom úplne prvom videu. Neverím, že držím mobil horizontálne a točím na YouTube, ale je to ideálna platforma, kde ti viem zdokumentovať celé šialenstvo, ktoré žijem. Moje meno je Nati Kearney, potom na Coachelu. Letiska mám skutočne rada, ale dnes cítim neobvyklý stres. Možno je to preto, že cestujem na jedno z najvzdialenejších miest od Slovenska a dúfam, že to nie je pretucha, že sa niečo stane, lebo na všetko som sama. Letím do LA, čaká ma dlhý let, ale teším sa, lebo ja sa im v lietadle aj dobre vyspať a na skrátenie chvíle som si stiahla ešte na Netflixe dokument o československej architektúre a Spotify playlist Coachella 2025. Coachella 2025, pretože práve tam idem. Stop! Čaute, tu Nati Frajer a keďže je to jej prvý vlog, ktorý si sama aj strihala, dovolte mi trochu jej pomôcť s editom, lebo volal rok 2014 a chce vrátiť tento záber, čo pridala. Inak je to ale celé na nej, tak užívajte videjko. Toto je môj cestovateľský outfitček, je to custom merch do čely. Tukla som pre Coachelu. Práve je to 24 hodín, čo som na cestách. Už som v tom správnom autobuse. Avšak všade sú kolóny, na tú Coachelu sú také dopravné prestoje, že nestíháme ani organizovanú večeru. Takže sme sa zastavili na klasickej americkej fast foodovej večeri. Môj úsmev na tvári pretrváva iba preto, pretože kde ma dajú, tam ja si postím, takže oddychujem. Aj teším, že nejem žiadne fancy jedlo, ale je to proste typická Amerika a na začiatok výletu sa to aj patrí. Semiatická večera vyzerá nejak takto. Moje typické hamburgery. Neviem, či niečo uvidíte, ale prišli sme akurát na vilu. Tak tu vyzerám ja po 25 hodinách. A tu je globálny tím, dievčatá z celého sveta. A mám nádherný výhľad na celé LA. Wow, pozrite na to. To je bývaničko. Tu máme vlastných kuchárov, čo nám varia večeru. Tu personál. Je to možné? Toto je izba, ktorá ma čaká dnes na prespatie. Mám tu za sebou nejaký PR balík. Navrhujem, že si to rozbavím až zajtra. Wow. Pozrite, aký mám pekný výhľad. Ja už som si vybalila kufor, mám tu pripravené outfity a tu je sľubovaný PR balík. Dostala som opalovací krém, Sol de Janeiro a ampulky na tvár. Tak toto vôbec nemôžete vidieť. Nesrandujem. Predstavte, že by som to takto cenzuroval. Tu si to dajte celé. Vlasy a už si nahodím aj festivalový outfit. Toto je taký provizorný, ale veľmi sa mi páči. Tieto sú až príliš dlhé, takže si dám čierne a idem sa pozrieť ešte, ktorý klobúk zvolím. Musím si ešte nakremovať nohy, rozpustiť natačku a bude to super. Vlasy mám hotové, outfit mám hotový. Ideme na Coachelu! Je to pre mňa stále neuveriteľné, ale nachádzam sa na Coachelle. Toto sú moje prvé pocity, mám zimomriavky. Stratila som slova, je to... ja neviem, je to lepšie ako som čakala. Musím sa priznať, že som sa YouTube vyhýbala 8 rokov. Dajte mi nejakú spätnú väzbu, či vás to baví, či je to ešte aktuálne, lebo ja osobne YouTube sledujem pravidelne, baví ma sledovať videjka, život a som rada, že na tomto festivale nie som sama, ale som tu s vami a vyplňam si tento čas niečím novým, kreatívnym a cítim sa fakt šťastná.
fragile life is. It's so delicate and it's so easy to lose. And that's why it's so important to us. That's why we appreciate the trees and the mountains and butterflies and rainbows and the air that we breathe and the people that we see. I see you. Záchody na Kočele, žiadna sláva. Rovnaké ako na Slovensku. Ak ste zvedaví, aké sú ceny na Kočele, tak voda stojí 2 €, čo je môj hlavný nápoj, takže som v pohode. Tu má trevisko do Macika, potom je tu vetmostánok, neviem, či to je káva, testovanie. Tu by si môj Peťo, on už našiel zábav. Mojím talizmanom z Kočely budú štuple do uši lúp. Konkrétne tieto som chcela veľmi dlho, lebo trpím mizofóniou, čo je super senzitivita na určité zvuky. Moja amygdala spúšťa falošný poplach v celom tele, keď počujem určité zvuky, ako je mľaskanie, chrúmanie, preglganie, zrkanie so zubami, achkanie alebo hlboké vzdychy. A moje telo je v pozore, ako keby išlo o život, a zväčša mám reakciu agresívnu. Je to taká fight mode, že čo glgáš? Alebo keď som niekde, kde si to nemôžem dovoliť, tak mi ide do plaču ako klasické psychologické reakcie fight, flight or freeze. Dobré ráno, YouTube! Toto je polka môjho outfitu na dnes. Od pása dole je to v poriadku, od pása hore sa musím prezliecť, ale druhý kúfor som si nechala na vile, kam sa budem musieť presunúť v podprsenke, ale včera som tu videla také odvážne outfity, že možno aj bez podprsenky by som si to mohla dovoliť, a obzvlášť mi je to jedno, lebo ma tu nikto nepozná a ja tu nepoznám nikoho, takže jedem. Na raňajkovať, tak toto vyzerá v ňamkoviči, som strašne rada. Na posilnenie imunity dnes si beriem a aj smutíčko. Myslím, že je správny čas otvoriť štuple, lebo raňajky v takomto hluchosti ani neužijem. Tak poďme sa pozrieť na moje lúbky. Coachella edícia, tak sa teším, že mám takéto výnimočné. Musím si na to zvyknúť, cítim sa trošku ako hlucha. Trepkacia vsúka, pretože práve v tomto momente na mňa doľahli všetky emócie. Spracovávam to, čo zažívam. Som za to nesmierne vďačná, avšak som tu sama. A nemalo to tak od začiatku byť. Mala som tu byť s mojou cestovateľskou parťačkou, Ľudskou, a mali sme si to užívať spolu a tvoriť spoločne, tešiť sa spolu, tak ako to máme rady. Ale človek mieni, Pán Boh mení. Iba vám chcem povedať, že mi je strašne ľúto, že to nemôžeme zažívať spolu, lebo je to fakt po piči. A aj ona je hlavný dôvod, prečo som sa rozhodla točiť video, lebo Adina je mojou obrovskou inšpiráciou v tvorbe, v živote, v tom, ako všetko dobre zvláda, a nechcela som, aby o to prišla. Takže tú voľnú chvíľu, ktorú tu mám, bez nej som sa rozhodla točiť YouTube vlog, aby to mohla zažiť aspoň takto so mnou, a rovnako má to aj pozitívnu stránku, že to vidíte aj vy. Teraz sa tu snažím užiť si naplno za seba, aj za Ľudsku. A je tu ešte jedna vec, ktorú by som chcela zazdieľať. Ľudia prišli na to, že dráma je zábavný priemysel a vyvolávajú aféry alebo šíria verejne drámy, ktoré by mohli ostať v súkromí. Ale takto vedia získať pozornosť, financie alebo nejaký pocit, že sú zaujímaví. Chcem povedať, že všetci z nás zažívame ťažké chvíle. Nie každý z nás si ulietáva, že je cez ne dôležitý. A preto sa mi ani nepáči, keď sa zneužívajú ľudské emócie.
Či už to boli kampane, kde sa vzbudil záujem, že vykradli nás a potom to bolo falošné, alebo sa vytvárali falošné bífy a konflikty medzi sebou, na konci sa udobrili a povedali, že to boli kvôli nejakej kampani. Ja chápem marketingovému ťahu, ale mňa sa to dotýka. Mne to láme srdce, keď vidím niekoho nešťastného, súcitím s ním a na konci je to, že ale veď o nič nešlo. A potom napríklad kolegyni Lule vykradli podnik a ja už som bola, no to som zvedavá, na čo to bude kampaň. A takýto má efekt na ľudí a nie je to fajn. A teraz ešte aj vtáčiky štebotajú, že ten známy medializovaný rozchod bol vytvorený iba na propagáciu reality show v televízii a má to skončiť spoločnou svadbou, sobášom a happy endom. Ja im to skutočne prajem, mne to roztrhlo srdce, keď som to videla a verím, že to je len klebetal. Ja už by som stratila vieru v ľudí. Ja mám ľudí veľmi rada, ja rada prežívam tie emócie, ktoré sú skutočné a ktokoľvek s nimi narába falošne, tak ja neviem, čo si mám myslieť. Radšej si nemyslím vôbec nič a idem na make-up. Oh, cool. Výsledkom sú Foxy Eyes. Som nesmierne rada, že tu mám tým ľudí a nemusím sa líčiť a upravovať si vlasy sama. Posledné roky som fakt lenivá a zväčša chodím bez make-upu, ale užívam si momenty, keď sa o mňa starajú profesionáli, či už tu, alebo aj v Bratislave v DNA. Pripadám si ako v ruži pre nevestu, lebo je tu neskutočný bordel. Toto je môj kúsok bordelu a idem si premeniť top. Toto je nevyhnutnosť. Ja už som oblečená, toto je môj outfitik. A rozmýšľam ešte, či si vezmem. Prečo mi nikto nepovedal, že je to tu také veľké? Určite, ak sem plánujete ísť, zoberte si pohodlné topánky a nejakú šatku na tvár, lebo všade je veľa prachu vo vzduchu, ťažko sa tu dýcha, je tu extrémne teplo. Ak trpíte sociálnou úzkosťou, tak kočovanie je nič pre vás. Teraz by som išla na nejaký naduk, zmrzlinu alebo niečo veľmi osvietľujúce. Nealkoholický drink stal $16. Práve som vypila nealkoholický drink za $16. Napíšte mi, aký najdrahší drink ste kedy vypili, alebo aký účet ste mali niekedy v klube za alkohol. To je vždy bizarná téma, to ma zaujíma. Začínam Charlie XX a potom sa pôjdem najesť na nejakú dobrú chávku. Dala by som si tu nejaký junk food, videla som tu také loaded fries alebo niečo nezdravé, to sa mi pýta. Na čo by sme sa tu predsa hrali na Clean Girls, keď aj takáto je realita. Ja som včera odpadla do postele bez toho, aby som išla do sprchy. Bez toho, aby som si odličila tvár. Jo! Ale ja som fakt odpadla. Počujete. Storytelling. Ak si myslíte, že som sa ožrala, tak to ide úplne inou cestou. Pretože Amerika má inú drogu, prosím pekne. Američania dokážu robiť tak mega tasty jedlo. Oni používajú všelijaké možné ochucovadlá, dochucovadlá, z ktorých vás pre Boha vystrelí do vesmíru, vybuchnú vám všetky chuťové kanáliky a cítite v hlave toľko endorfínov, že som mala chuť teda na tie hranolčeky. Tak som si išla dať. Veľkosti a pomery jedál, aké má Amerika, sa so Slovenskom nedá porovnať. Takže on mi posunul kýbel hranoliek
so scoop of mayonnaise. A hovorí mi, koľko chcete vidličiek? A ja, že jednu, že tie sú celé pre mňa. Ale ja som si sadla na trávnik a jedla hranolček po hranolčeku. Počúvajte, ja si na to iba spomeniem a som, že čo mi teraz sliny. To bolo niečo tak neuveriteľne dobré, že ja som tú porciu, ktorá evidentne bola pre veľa ľudí, zjedla celú. A tešila som sa z toho ešte 5 minút. Potom mi to sadlo na žalúdok. A ja, že pú. Že toto by sa nemalo volať loaded fries, ale coma fries. Chytila ma taká food coma, že už som iba tak čupkala a pozerala na interpretov. Bol Green Day, poznala som všetky pesničky, všetci okolo mňa proste išli. On je tu legenda, ikona, všetci si ho vibili, bol fantastický. Ja som tu tak skrčená, zelená sedela, že potrebujem ísť domov. Takže najbližší shuttle išiel za 2 hodiny. Prosím pekne, ja som tam iba tak polomrtva sa opierala, kde sa dalo. A čakala, kým už príde ten shuttle. Potom som si kráčala a mi trošku vytrávilo. Nasadla som do autobusu. Zaspala som v sekunde. Ich ma šofér vyhodil na hotely. A ja som prišla na izbu ako múmia. Ja som sa pozerala do zeme, kroky som robila pomale ako lemúr. Nejak som prišla do izby, dala som si dole čižmy. Ľahla si tu. A teraz som sa prezliekla, aby som tu nebola v tope, ktorý som mala včera večer na sebe. But let's be honest, sometimes aj život môže vyzerať takto. A keď tu nikoho nemám, tak budem žiť presne tak, ako sa mi ráči a ako to potrebujem. Vyspala som sa do zlatisté 8 hodín. A teraz si idem dať poriadnu sprchu, odličiť si tieto čierne oči. Ešte som sa nevidela, takže môže to vyzerať komicky, ale aj je to komické. Takže stane sa to ako často. Ja neviem, to sa fakt deje, že raz za 10 rokov. Takže si to úplne užívam a som rada, že som si takto nenahla do svojej postele, ale do hotelovej postele. A výhoda je, že čisto môžem ísť do druhej. Ja som ostala verná svojej klasike, lebo nerada experimentujem s farbami alebo so vzormi na tvári. Je tu veľa krásnych dievčat, ktorým to pristane, ale ja som nájdená v svojom štýle a nehodlám ho meniť. Nehovorím, že nikdy nebudem mať nejaký výstrelok, ale cítim sa v tomto najlepšie a chcem si to tu užiť bez toho, aby som rozmýšľala, že či sa mi to neroztieklo, alebo či vyzerám dobre. Teraz sa idem najesť. Wow. A tie glitre mi dal krásne. To už je pre mňa experiment. Ale je pre mňa úžasné nájsť sa v živote, či už v štýle, ale celkovo aj ako človek. Mne to trvalo veľmi dlho. Dnes v 30-ke viem, kto som. Cítim sa v tom fantasticky, som na seba pyšná a všetkým, ktoré sú odo mňa mladšie a ešte ten život je taký turbulentný, tak vás chcem podporiť, že v 30-ke život iba začína a začína byť najchutnejší a najlepší a budete sa cítiť samé sebou, aj najlepšie same so sebou. Držím vám palce. Práve mierime na náš posledný deň. Viete čo? Už sa aj teším, už som z toho unavená. To prostredie, v ktorom je kočela posadená, je prenádherné. Ukážem vám hory, ktoré sú všade okolo. Vyzerá to ako pohľadnica. Nemôžem v jednom vlogu revať 3-krát. Ale ja som dojatá, lebo končí sa táto brutálna jazda. Ja som si to nesmierne užila, ani si neviete predstaviť, čo to pre mňa znamená. A ešte som sa aj osobne potlačila do YouTubeového výkonu. Ja verím, že sa vám to páčilo. Že budeme spolu aj ďalej a budeme sa rozprávať. Čokoľvek vás zaujíma, napíšte mi do komentu. Budeme spoločne zdieľať svoje životy
a veľmi sa teším aj na našu spoločnú cestu. Love you, YouTube. See you next time. Lajkujte. Komentujte.